Content, ktorý uvidíte, je satyra a nemá v úmysle osmiešňovať ani degradovať vieru. OK. Tak si to poďme spolu užiť. Zapínam lolko. Počkaj, ideme flexku? Zoberieme ľudí z chatu? Slunička zapína lolko. Torosko, zapínaš lolko? Zapínam, najsa. Ty kokos, tak toto bude aké silné. Ja tam skúsim asi po dlhej dobe Zoe. Ja som Zoe nehral už tak 17 rokov, ty kokos. Malé koníky. Ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj... Jak som dal rytný preplesk obmedzený. Sa nemáš čo obať? Aha. Štvoné. Počkaj, on je ultra silný damage chalan, nebal sa toho. Fúha. Ja už som dostal napríklad gank. Jungle div. Použila flash na mide, no. Nemám čo už spraviť, akože. Poslali ma bohužiaľ domov, hrajú to jak profesionálne štetkopsy. Poď na ten mid, nemá flash, nemá nič. No pôjde. Chce ma, no. Teraz jej... Tak ona stlačila večko, ja som zomrel. Sa nemáš čo obať? Jej! Týme Trandla, jak to vidíš? Tam máš ty Ale... Prepačte, drahí moji veriaci, som sa takto opustil. Aha. Zabieši? Čauky parky! Toto je takzvaná Zoe Mastodonská, jo? Aby ste vedeli. Chceš tú Orianu? Kľudne, kľudne. Tu ti rád. Pozri sa na to, ty môj pachohybský zbojník! Aha, on zobral... Aj, pekne. Ježišmaria! Toto cením. Ma púšťa teraz dosť prehad. Du. Scéna použil ultinu. Videla som. Ne, Sorry, myslel som, že ho dávaš. nie! Oh my god, ona sa už vrátila, drahí veriaci. To je sviňucha. Dobre, je low ten. Dobre. Bacha, Karner, bacha. Dobrý, Kog'Maw má flash. Oriana zemřela. Karner nám ide. Dobrý, to je free drag, můžete jít na bot klidně. Ničko, ty sa tam bolo. Dobre, čtu. Pomoc! Aha, tak flash, dobre. Jdeme, Ori. Tam má. A už nemá ulti. Hop! Bam! Ja to skúsim do Lichbane'u. Schválne. Tak za 50. No ja som mŕtvý. Ale dal som mu ignite, Nemá nič, tá Oriana nemá, má maximálne flash. Dobre môj. Bohužiaľ, no hento bolo smutné, že hento spravil ten Trundle. Top div, vieš? Ideme toho draka? Skarner. Naša Xayah je úplne niekde vysluničkovaná, to čo tam robíš? Pardon. Čo robí to naše ADCčko? Ty máš 39 creepov, žubrienka? Joj, ty moje krásne, tak toto bude romantická hra. Joj. Neviem, či to preplatím. Thunder tam nabehol. Nejdeš takto zničiť, že? No. To som nepovedal. Tá slunička sa ale cíti, to je zvíra. Slunička, musíš sa trošku ukludniť. Dobre. Chvíľku to musíš hrať, aké by si mala svoje dni, vieš? Musíš byť taká útla a nebehať takto. Počkej, kamaráde, tam si neměl zůstávat, ale. A dej si shutdown. Ďakujem. Nice. Poďme na toho draka, poďme na toho. Oriana tam ide. A, tak nic. Ideme. BUM! Urobte niečo, prosím vás! To je srna. To je
Pekne, tohle. Poďte, drahí moje, poďte, lízačky, to je moje, poď. Poď ty moje sluničko krásne ostrihané. Drahí moje, ale strieľam tam také nebeské modlitby, keď trafím niekoho. Pardon. Iha. Mám ráno. Čo môžu? Ešte chcete niečo? Do prdele. To prečo chceš? Jojoj, že by bola taká gurmánka. Prdel pozná středoviek, není to nič zlé. Rovno chodec, tyko... On to zobral. Run, Forrest! Run away! Poďme. Dátko? Nie, nebolo? Za 6 sekúnd mám R-ko. Bám, jeden mŕtvy. Pomoc, po mne ide Skarner, drahý môj. Výborne, ty moja zírka. Krásne, prostitúctvo, onania. Idem za tebou, slunička, lebo cítim, že si sa neumila. Idem za tebou. Hraj to tam tak, že si akože slabúčka, dobre? Nech sa po tebe rozbehne. To je ono. Poď. To je ono. Teraz už idem. Bum! Dukok má. Dobre. Teda nevie, čo ho čaká. Víš, čo stane, David? Avada kedavra! Nám ide problém. Nemáš flash? Musíš utekať ku mne. Nemám flash, ale... Mám ho. Už idem. Ty si ho zobudil! Ty ho zobudíš, pozor. Aha, tak to som dobre tam skočil. Som ti pomohol troška. A neviem ani sa to... No, tak to nevadí, dobre. Ale je to OK, môžeme ísť Barona teraz. Barona teďka, tohle bych šel. Nemám Barony free. Nie, Neumrela. On má zedol. To si ty, David. Poď. Díš ho. Mám ho načít, nebo Je tam. No. To je ono, poď slunička, ukáž mu, jak sa ženy bijú. A ideme... Dobre, je mŕtvy. Poďme z Barona. Ježišmaria, aký som zo seba stoporený. A tento penetrátor teraz zacíti... Čo sa mi stalo? Aha, už viem, čo sa stalo. Poď. Ideme! No, už sme došli. Čo dá? Pozrieť, či tam dvaja. No dáme, ja vím. Dopreč. Nie, David. Poď ešte. Posielam. Poď. Ešte Európ. Poď. Avada kedavra, Datko. No bočinky, prišiel ropušák. Strašne si tučný, jak v reálnom živote obidvaja dokopy. Ale můžem se vyrupnout a finishnout to, zbudilo se mi dítě, díky. Môžeme ísť na to, Siru. No tak ty si skončil, ti hovorím, nie teraz. To je ako toto, čo si dovolila, tá scéna mi povedz. Den. Bum, jaký dielo. That's quite big. Impressive. Ty čo? Však ja nemá život. Čekajte. Idem vám tam. Ale ja to aj tak zahrám, takže tam urobím ten damage dominantný. Ty kokos, ale tá čo posplačala, to bolo To bolo jak búchanie do klavesice hlavou. Krásne sme to zahrali, krásne. No dobre, slunička, tak teba premiestneme na supporta? Jo. Lebo tie creepy boli také, že mi trošku zlatá žila vybehovala. Naprosto ti rozumiem.